odštartovať. A už sa tak aj stalo, takže cena Quirinusa s kvartetom účastníkov bola v tejto chvíli odštartovaná Sensible spolu s Paretom, za nimi Oldfield Road a Regin. Takže v takomto poradí zatiaľ kone nabiehajú na prvú prekážku, ktorou je práve skúšobný skok, malý živý plot na diagonále, takže kone už ho majú otestovaný Sensible, Pareto, Oldfield Road a Regin. Jediná kobila medzi troma predstaviteľmi toho silnejšieho pohlavia. Veľký živý plot na diagonále a je to Sensible spolu s Paretom, za nimi Oldfield Road a Regin. Kone teraz okolo otočného bodu budú točiť na pravú ruku do oblúka pod výpadovkou, kde na nich čaká ďalšia prekážka, ktorou je veľký Bullfinch a zdá sa, že už tam máme jedného zadrženého koňa, je to práve Sensible. Vidím, že ten tam práve chýba. Takže už len trojica. Dvaja reprezentanti stajne Verbna Racing, Pareto, ktorý je aktuálne prvý. Za ním je to Oldfield Road, zostane MPL Racing. No a ďalší kôň zo Svetlej hory, respektíve kobila Regin na tretej priečke. Veľká voda. Teraz sa cez Oldfield Roada dostala Regin na druhú pozíciu, ale je to Pareto pod jokejom Jaroslavom Miškom, ktorý teraz na diagonále smeruje k ďalšej prekážke. Je to skok číslo 9, malý Bullfinch. Takže Pareto prvý, za ním jeho stajňová tréningová kolegyňa, družka Regin a Oldfield Road na tretej pozícii, ale je to všetko s rovnomernými rozostupmi. Pareto, dve dĺžky pred Regin, tá v rovnakej vzdialenosti pred Oldfield Roadom. Horný živý plot v oblúku. Pri jazdeckých oddieloch tempo, napriek tomu, že sú len 3 kone, tak je veľmi solídne, také poctivé, koníkom sa dobre skáče. Teraz uvidíme prekonávanie dvoch skokov pred tribúnami. Starohajský skok a bude nasledovať liverpoolský skok. Trošku zaváhanie Pareta, na ktorého úroveň sa dostala Regin, a Oldfield Road stále tretí. Liverpoolský skok, ten je pomerne náročný, zradný. Takže Pareto, Regin a Oldfield Road, všetci traja v poriadku, takže jokej Miška, amatér Spáčil a jokej Brečka teraz točia na ľavú ruku na prekonávanie skoku číslo 14, veľký Bullfinch v opačnom garde, takže je to Pareto, ktorý sa opäť dostal na vedúcu pozíciu na druhej priečke, Oldfield Road a Regin tretia. Už vidíme Sensible v podstate po prekonaní prvého skoku nepokračuje, respektíve druhého skoku nepokračuje v dostihoch. Anglický skok, francúzsky skok, to je náš ďalší program na diagonále. Pareto, Oldfield Road a Regin a už pomaly sa v podstate aj blížime k záveru, pretože potom kone prekonajú už len horný živý plot a prekážky, ktoré sú na protiľahlej stene, zadunajský a dolnozemský skok. Takže Pareto, Oldfield Road a Regin, to je teda poradie, ktoré v podstate sa nemení, respektíve len s kozmetickými zmenami. Pareto, Oldfield Road a Regin na tretej pozícii. Kone teraz vybiehajú na protiľahlú stenu a ako som už spomínal, čakajú na ne skoky číslo 6-7, zadunajský skok, dolnozemský skok. Pareto stále vo vedení, za ním Oldfield Road na tretej pozícii Regin. Nič podstatného sa nemení a všetky kone, ak dobehnú, tak si rozdelia prvé 3 dotácie. Takže Pareto, Oldfield Road a Regin. Oldfield Road sa snaží teraz zareagovať na nástup Pareta a táto dvojica sa odputala od tretej Regin, od dcery Registany, dvojnásobnej víťazky Veľkej Pardubickej. Posledná steeplechase prekážka, ktorou je veľký Bullfinch v oblúku pred cieľovou rovinou, takže Pareto, Oldfield Road, Regin, všetci traja prekonali a teraz vybehneme do cieľovej rovinky a tam na kone už čaká len výbehová prútená prekážka. Takže Pareto s Oldfield Roadom si to zrejme rozdajú o víťazstvo. Oldfield Road vybočil, respektíve zatočil trochu lepšie pri bariére, ale Pareto opäť akceleruje. Oldfield Road zrejme bude bojovať už len o druhé miesto z Regin, ale teraz sa to vyrovnáva.
celá trojica bojuje o víťazstvo Pareto, Oldfield Road alebo Regin. Tak pozrite sa, Pareto, Oldfield Road alebo Regin. Pareto dostáva hlavu dopredu, Oldfield Road a Regin